V tomto momente sú prezentácie, určite ako viete, 6. ročníka festivalu štyroch živlov za nami. Svoju podstatnú úlohu ste si splnili a to, čo teraz príde, tak vás môže, myslím si, že už len obohatiť. Určite všetci čakáte na vyhodnotenie, ktoré však teraz ešte na rad nepríde, ale ako som spomínal, príde niečo, čo vám môže len pridať na tom, čo už viete a možno vás aj motivovať do ďalšej práce. Sú tu totiž Science Talks, alebo teda rozhovory o vede, no a ja tu postupne privítam dvoch hostí. No a som teda rád, že ako prvého tu vítam Matia Kmeca, víťaza Festivalu vedy a techniky. Ďakujem. Ďakujem. Ahojte. No a okrem toho aj postupujúceho na akciu Milset do Mexika. Celé to bude vedené ako diskusia, ktorá, ako som už spomínal, vám môže pridať na hodnote a možno aj zamyslieť sa u vás nad tým, ako vnímate vy sami vedu. No a tak bude aj moja prvá otázka ku Matejovi smerovať, ako ty sám vnímaš vedu. No, ja som bol už od malička veľmi zvedavý a vždy som mal rôzne otázky na mojich rodičov, ktoré sa týkali rôznych uští, prírodovedných záležitostí, alebo vždy ma fascinovalo človek a ako všetky procesy v človeku prebiehajú. A na to som nadviazal aj v mojom štúdiu, v gymnaziálnom štúdiu, kedy sa nám naskytla príležitosť spolupracovať s pani učiteľkou Fretovou, ktorá si našla ten čas a veľmi rada nás podchytila v projektovej práci. Tak ja som veľmi rád, že si spomenul hlavne to, že akí dôležití sú pedagógovia pri našich projektoch a pri prezentovaní toho, čo chceme dosiahnuť a toho, čo chceme ukázať ľuďom okolo nás. No a v podstate asi aj ty si takto dosiahol tie svoje úspechy. Áno. No a zároveň je to aj otázka, keďže sa nachádzame na akcii, ktorá je organizovaná Asociáciou pre mládež, vedu a techniku, teda AMAVED. Ja už som na otvorení spomínal, že je to pojem, ktorý je všeobecne známy pri organizovaní takýchto vedeckých podujatí. No ale je tu otázka, ako si sa ty sám dostal ku AMAVEDu a na podujatia, ktoré organizuje táto organizácia. Áno. Čiže tak, ako som už spomínal, najväčšiu zasluhu na tom má naša pani učiteľka biológie Miriam Fretová, ktorá videla v rôznych žiakov potenciál na vytváranie takýchto projektov. A tak som sa rozhodol nadviazať s ňou spoluprácu. A rozhodol som si vybrať tému medu a včelárčenia. Bolo to z toho dôvodu, pretože my v rodine včelárčime a celkovo k tejto tematike mám veľmi blízko. A aj projekt som chcel venovať, aby bol tak, aby ma veľmi zaujímal, aby som v ňom vedel čo najviac. A preto som si vlastne vybral túto tematiku. Začínal som relatívne jednoduchými pokusmi na mede, kedy som porovnával domáce a kupované medy. A postupne, ako som rástol a zúčastňoval sa ďalších ročníkov tejto súťaže, Festivalu vedy a techniky, som zvyšoval úroveň svojho projektu. Podarilo sa mi nadviazať spoluprácu s pánom doktorom Majtánom, ktorý pôsobí v Bratislave a je vlastne ako jediný na Slovensku sa venuje porovnávaniu ušti, medu, medových produktov alebo iných produktov, ktoré nám vytvárajú včely. Dobre. A to je asi tak všetko. Asi tak všetko. Ale ty si na začiatku hovoril, že si nadviazal kontakt so svojou pani učiteľkou, no ale mňa tak zaujíma a možno aj ostatných bude zaujímať, či ten kontakt bol nadviazaný najprv z tvojej strany, alebo to bola zásluha pani učiteľky, že ona videla u teba nejaký ten talent vo vedeckom priestore. Áno, asi by som povedal, bolo by to vzájomné. Bolo to vzájomné. Videla určite v žiakoch potenciál. Samozrejme, nie som ani prvý, ani posledný, ktorým sa pani učiteľka venuje. A samozrejme, vyžaduje si to aj z mojej strany veľa času, keďže všetky tie projekty sa vlastne vytvárajú v našom voľnom čase a taktiež vo voľnom čase pani učiteľky. Takže asi určite veľkú rolu zohralo aj to, že aj ty si spravil ten prvý krok, že si chcel ísť do toho a nebal si sa toho. No a vďaka tomu sa môžeš určite aj teraz píšiť nejakými úspechmi.
a myslím si, že bolo by dobré, ak by si ich predstavil tu na účastníkom 6. ročníka Festivalu štyroch živlov. Áno. Čiže ako už si spomínal, podarilo sa mi v minuloročnom ročníku Festivalu vedej techniky postúpiť do Mexika, na Milset ESI. A taktiež som sa zúčastňoval aj rôznych iných súťaží, ktoré podporuje taktiež ministerstvo školstva, už či Sočky alebo Bielovické olympiády, na ktorých som bol taktiež úspešný. A teda na tom minuloročnom festivale vedy a techniky si prezentoval projekt, ktorý bol zameraný na akú oblasť? Áno, bolo to v spolupráci s pánom Aitánom a vybral som si, môžem ho rozdeliť do dvoch častí. V prvej fáze som vlastne porovnával trend predaja medovej peny, ktorý sa v poslednom období vyskytoval v rôznych krajinách a taktiež na Slovensku. A v druhej fáze projektu som vlastne porovnával na takej vyššej úrovni už rôzne medy, ušti kupované alebo domáce, kde som sa zameriaval napríklad na množstvo proteínov v mede, taktiež som tam porovnával množstva minerálnych látok a iných látok v mede, ktoré sú prirodzene prítomné v ňom. Pravdepodobne tu máme aj súťažiacich, ktorí sa možno už teraz zamýšľajú nad tým, že aký projekt by možno vymysleli do ďalšieho ročníka, ale podľa toho, čo ty hovoríš, tak ty si sa celý čas držal tej jednej a istej témy. Áno, rozvíjal som ju, išiel som pekne od základov a išiel som, gradoval som tento svoj projekt. No a odmenou ti už bol toľko spomínaný postup na medzinárodnú súťaž Milset, ktorej sa zúčastníš už, dá sa povedať, o niekoľko dní či týždňov. Aké máš očakávania pred týmto podujatím? No, očakávania, čaká ma ešte dosť práce, pretože už či s prípravou dokončenia projektu a taktiež s prípravou už či prezentácie v angličtine a rôznych požiadaviek, ktoré už budú vyplývať z tej vysokej úrovne projektov, ktoré budú na súťaži. No a taktiež sa teším na týždeň stravený v Mexiku pri Tichom oceáne v meste Mazatlán. Tak. Ty si spomínal tie vysoké očakávania, ktoré už prichádzajú s tou vysokou úrovňou súťaže, spomínal si prezentáciu v angličtine, ale aké sú teda možno ešte nejaké ďalšie kritériá, ktoré musíš splniť predtým, aby si mohol úspešne, dá sa povedať, pôsobiť na tomto podujati? Určite si to vyžaduje ešte doplnenie a ucelenie projektu. A taktiež doladenie tej angličtiny, pretože rozprávať pútavo v angličtine pred rôznymi ľuďmi z takmer celého sveta a taktiež veľkú úlohu tam zahrávať, predať projekt, aby tých ľudí projekt očarilo. Takže svojím spôsobom je už aj také podujatie, možno nie ani tak vedecké, ale už celkovo z všeobecného hľadiska posúva človeka ďaleko dopredu. Určite. No a myslím si, že ešte mám pre teba jednu otázku a to je, že aké sú tvoje plány do budúcna, čo plánuješ ďalej robiť, plánuješ pôsobiť na Slovensku, alebo ako vidíš svoju budúcnosť? Dobre. Keďže aj tento projekt o mede, ktorým sa venujem, chcem ukončiť formou skúmania biologickej aktivity medu, ktorý by sa dal ďalej využiť napríklad na urýchlenie hojenia rán. Čiže ďalšie moje smerovanie bude pravdepodobne do Česka na Masarykovú univerzitu na lekársku fakultu. A tam sa asi vidím pár rokov. Ty si mi spomínal niečo aj o akýchsi bodoch na príjmačky, ktoré môžu plynúť z týchto podujatí. Tak možno, či by si mohol povedať niečo aj možno nastávajúcim študentom? Áno. Nie je to zase až tak jednoduché a dostať sa k tým bodom. Samozrejme, táto súťaž AMAVET je obrovskou príležitosťou získavania už tie skúsenosti, ale aj získavania bodov, ktoré sa vám budú zohľadňovať už či na vysokých školách, pri príjmacích pohovoroch a pri ďalších iných príležitostiach. Áno, je to potrebné aj pre zjednodušenie si možno života a trošku si pomôcť pri dostávaní sa na kvalitné a jedné z najťažších vysokých škôl, ktoré sa dajú študovať.
Tak myslím si, že určite si teraz presvedčil nielen mňa, ale aj všetkých, ktorí sú tu na v Zážitkovom centre vedy o tom, že naozaj si človek, ktorý je povolaný do tejto témy. Ja ti za to veľmi pekne ďakujem, mne bolo cťou, že som sa s tebou mohol rozprávať. Ešte raz 17-ročný Matej Kmec. Ďakujem. Matej je na tomto ročníku 6. ročníka Festivalu štyroch živlov ako dobrovoľník. Teraz už však privítam na pódiu niekoho, kto je tento rok aj v odbornej hodnotiacej komisii. A som rád, že tu môžem teda privítať Samuela Smutera, rovnako víťaza Festivalu vedy a techniky, ale taktiež aj víťaza ISF 2017 v USA, no a taktiež aj študenta Masarykovej univerzity v Brne v oblasti medicíny. Ďakujem. Myslím si, že nie som sám, koho bude rovnako ako pri Matejovi zaujímať to, čo pre teba znamená veda a kedy si tak začal prvýkrát objavovať akési možno myšlienky ohľadom toho, že by si sa mohol venovať vedeckému prostrediu. Tak v prvom rade by som chcel povedať, že veda pre mňa znamená pokrok, veda pre mňa znamená nejaké napredovanie, nejaké hľadanie možno neobjaveného, neprebádaného, hľadanie možno veci a vychádzanie z nejakej komfortnej zóny, skúmanie nejakých hypotéz a nejakých vízií, ktoré máme v hlave. Tu sa nachádzame v Aureliu a možno ste si všimli, že po stenách máme rôzne vedkyne a rôznych vedcov, ktorí taktiež niekedy začínali, taktiež ich zaujala z nejakého dôvodu veda a tiež museli prechádzať cez nejaké prekážky, možno cez nejaké predsudky, museli prelomiť svoje hypotézy a naozaj sa dať do toho. Takže veda je pre mňa pokrok a vytrvalosť. A Adam pýtal si sama, že ako som si našiel vedu. No ja by som povedal, že to bolo trošku naopak, že veda si našla mňa. Totiž to, keď som bol v terci, alebo teda na 8. ročníku základnej školy, tak ma oslovila jedna úžasná osoba, moja veľmi dobrá kamarátka, Mirka Feretová, ktorá je zhodou okolností dcérou Mirky Feretovej, našej učiteľky biológie. Není náhoda? Nie je náhoda. A ona mi vlastne povedala o nejakej biologickej olympiáde, povedala, čo tomu nechcem venovať. A ja som povedal áno, ja som v tom čase aj netušil, že chcem robiť vedu alebo niečo s tým spojené. Ja som pozeral seriál Kravaťáci, ja som chcel byť právnikom, ja som videl tie veľké kancelárie, to bol naozaj môj sen. Takto som sa dostal ale k vede a odtedy, čo som sa začal venovať biológii a týmto vecem, tak už z môjho srdca nikdy neodišla. Ty máš pre nás pripravenú aj veľmi pútavú prezentáciu, ktorá príde na rad o chvíľu, tam povieš toho určite ešte oveľa viac zaujímavého. Ja som ale spomínal, že ty si víťazom ISF 2017 v USA, teda medzinárodného podujatia, ktoré sa koná v Spojených štátoch amerických. Spomínal som, že Matej sa na toto podujatie chystá, hovoril o svojich akýchsi pocitoch, no ty si tam už bol a možno, či by si vedel povedať aj možno budúcim účastníkom tohto podujatia, že čo ich čaká a čo ich neminie. Určite je to neskutočný a nezabudnutelný zážitok. Je to tiež nejaké výjdenie z vašej komfortnej zóny, ale je to udalosť, na ktorú naozaj do konca roka nezabudnete. Nemusí to byť vyslovene ani iba čisto ten ISF, môže to byť akákoľvek iná súťaž alebo výstava, kde odprezentujete to, na čom ste makali rok, dva, možno viac, kde sa musíte, ako sa hovorí, predať a trošku odprezentovať to, čomu veríte a to, čom je vaša naozajstná práca. Takže a teda, keď už si teraz približne nejakých 6 rokov po tomto podujati, tak s odstupom času, čo všetko ti dala táto súťaž? Neskutočne veľa, neskutočne veľa. V prvom rade ma naučila nejakému, povedzme, prejavu, vystupovaniu pred ľuďmi. To, čo som tu už hovoril, možno také vystúpenie z komfortnej zóny, to je možno, čo sa týka prezentačnej stránky. A čo ste aj vy všetci určite zažili, je samotná práca, samotný výskum. Naučilo ma určite vytrvalosti, trpezlivosti, ale aj pokore, čo si myslím, že si je veľmi dôležitá vlastnosť do života. Takže možno otázka na áno, nie. Bol to taký tvoj najväčší odrazový mostík do sveta vedy? Určite áno. Určite áno. Tak ja teraz ďakujem Samuelovi Smuterovi za to, že som sa s ním mohol nakrátko porozprávať. Odovzdám mu teraz slovo pre jeho pútavú prezentáciu, v ktorej vám povie viac o tom, ako môžete aj vy pútavo prezentovať, ako môžete obhajovať svoje projekty. Ešte predtým, ako ti samo odovzdám slovo, poprosím ťa, aby sme upravili tu na prostredie na to, aby si to samozrejme mohol v pohode spraviť.
Ďakujem pekne. Tak, drahí súťažiaci, vážené učiteľky, vážení učitelia, ešte raz vás vítam, teda na Festivale štyroch živlov. Už len to, že ste tu dnes prišli, je dôkazom vašej veľkej obety, je dôkazom toho, že naozaj sa nebojete makať a hlavne, že sa nebojete vedy a techniky a že vás baví. Dnes by som vám chcel v skratke porozprávať o niekoľkých veciach. Najprv vám stručne predstavím, čomu som sa venoval. Začínal som, keď to bol približne vo vašom veku. Bola to povedzme tercia, kvarta, takže 8. 9. ročník základnej školy. Najprv som začínal s teoretickou biologickou olympiádou a potom o rok na to som sa začal venovať prvému môjmu vlastnému projektu. Ja som vlastne rozmýšľal, že do čoho by som tak mohol ísť. Veľmi ma zaujímala environmentalistika, zaujímali ma vody, rieky. Tak som si u nás vybral jednu malú riečku, volá sa Šebastovka a na troch rôznych odberných miestach som odoberal vodu. Skúmal som, aké tam žijú mikroorganizmy a skúmal som aj jednotlivé znečistenie. Čo som zistil, že na jednom z odberných miest, kde zhodou okolností bola firma, nejaká fabrika, tak bolo to znečistenie najvyššie a tak som vlastne prišiel na to, že v danej oblasti je nelegálne vypúšťaný nejaký odpad, ktorý ďalej znečisťuje tú rieku a životné prostredie. Po apelácii z tohto projektu sa vlastne to vypúšťanie danej vody zastavilo. Zaujímala teda znečistenie vody a ďalší rok som v tomto projekte pokračoval, nie však už s bioindikátormi, ale zameral som sa na absorpciu ťažkých kovov z vôd a ich potenciálne využitie na zalievanie rastlín. Na tomto prototype a znalostiach som vlastne zostavil svoj vlastný zeletový filter, ktorý dokázal do značnej miery absorbovať ťažké kovy a aj rôzne iné znečistenia. Spomínal som vám moju kamarátku Mirku Feretovú a my sme sa rozhodli po jednom roku, že spojíme sily a začneme robiť na nejakom projekte spoločne, čo považujem za jedno z najlepších rozhodnutí v mojom živote. Veľa našich spolužiakov bolo a aj stále je skautov a oni nám spomínali jednu vec, že používajú repelenty, syntetické repelenty proti kliešťom, ktoré ale časom prestávajú fungovať. Preto nám napadlo, že na báze prírodných silíc by sme mohli vytvoriť vlastný biorepelent, ktorý by tieto kliešte odplašoval. Vytvorili sme teda vlastný biorepelent, ktorý do značnej miery vedel odpudzovať kliešte, či už z telesných povrchov alebo z nejakých textílií. A časť nášho výskumu bola použitá vlastne vo výrobe istých vláken a textílov, ktoré sa teraz vyrábajú na východnom Slovensku a používajú ich napríklad lesníci, ktoré zabraňujú tomu, aby sa kliešte dostali na vás. Na tomto projekte sme pracovali 2 roky a vlastne v poslednom ročníku na strednej škole, keďže sme už obidva s Mirkou vedeli, že chceme študovať na lekárskej fakulte, sme sa venovali našemu poslednému stredoškolskému projektu a to konkrétne biomechanickému využitiu biomateriálov na báze píku, čo je polyéter ketón, ako potenciálne využitie napríklad v transplantológii a regeneračnej medicíne. My sme vlastne skúmali nami vlastne vyrobenú, ktorú vidíte v strede, polyéter ketonovú kocku a to, ako mezenchymové kmeňové bunky vedia na nej rásť. Skúsali sme nejaké prilnutie, prežívanie buniek. Na fotke napríklad môžete vidieť záber z fluorescenčného mikroskopu na tom, akú mali viabilitu tie bunky, ako vedeli prežívať. Ako som už spomínal, tak AMAVED mi priniesol naozaj veľmi veľa. Samotné robenie projektu, samotné súťaženie. My sme vlastne s Mirkou poprvýkrát išli do zahraničia v roku 2016 do Texasu na súťaž ISFIP, kde sme získali tretie miesto. O rok na to sa konal ISF v Los Angeles, kde sme s našim projektom o biorepelente na báze prírodných silíc získali druhé miesto v kategórii Animal Sciences a súčasťou ceny bolo aj pomenovanie 2 asteroidov podľa našich mien. Na tejto súťaži sme získali postup na CASTIC, čo je súťaž čínska. Je to vlastne cena Čínskej asociácie pre vedu a techniku a zároveň aj postup na ich súťaž, ktorá sa konala v tom istom roku v Hangzhou v Číne. O rok na to sme ešte navštívili výstavu v Luxemburgu, ISF v Pittsburghu a naše zahraničné cesty sme zakončili v roku 2019 výstavou ESI v Abu Dhabi v Spojených arabských emirátoch.
Matej tu predo mnou spomínal nejakú bonifikáciu na príjmačkách a to je veľmi dôležitá vec, o ktorej by som vám chcel povedať. Vy ste mladší žiaci, ktorí sa ale môžete na strednej škole potom prihlásiť na Veľký festival vedy a techniky, taktiež súťažiť, taktiež postúpiť do zahraničia na nejaké súťaže alebo výstavy. A okrem nesmierneho vedeckého zážitku vám to môže priniesť aj bonifikáciu, čo sa týka počtu bodov alebo úplné prijatie bez príjmačiek na vašu vysnívanú vysokú školu. Keďže väčšina škôl, hlavne od Českej republiky na západ, bude brať vaše umiestnenia a účasti na súťažach a výstavách ako obrovské plus, bude brať, že ste ochotní makať naviac a môže vás napríklad zobrať bez príjmačiek. To sa stalo aj Mirke a mne, že nás vlastne prijali na lekársku fakultu do Brna. Teraz by som vám skrátke povedal niečo aj o mojich súčasných vedeckých aktivitách, keďže aj na vysokej škole sa venujem takému menšiemu výskumu, spolupracujem s fyziologickým ústavom našej fakulty, kde hodnotím tzv. Intimomediálny index. To je index dvoch vrstiev steny karotídy a skúmam a porovnávam to s bioimpedančnými dátami, čiže to sú dáta z takej váhy, ktorá okrem vašej hmotnosti vám vypočíta, koľko percent z toho je telesný tuk, koľko je svalovina, aký je váš metabolický vek a tak ďalej a tak ďalej. Takže skúmam rôzne faktory, ktoré vplývajú na hrúbku intimia médie v karotídach a vplyv napríklad na hypertenziu, takže zvýšený krvný tlak a rôzne ďalšie medicínske aspekty. Okrem toho, keďže súčasťou výskumu na tomto ústave je podmienka aj pomoc pri výuke, tak pomáham pri výuke praktických cvičení z fyziológie. Teraz by som vám niečo povedal o tom, ako sa dostať na vedeckú súťaž alebo výstavu, ale nie už ako súťažiaci, ale ako delegát. Totižto na začiatku tohto roka mi prišiel mail od Bašky Cichovej z Amavetu, či by som sa nechcel zúčastniť súťaže Expresser Chajové Magma v Barcelone tento rok ako delegát s dvomi súťažiacimi. A keď som písal tú odpoveď, tak som nad tým váhal asi milisekundu a povedal som hneď áno. Skvele sa táto informácia pre vás hodí z jedného dôvodu. Ja som tam išiel s dvomi mladými chalanmi, súťažiacimi, neskutočne šikovnými a predstavte si, obidvaja začínali rovnako ako vy. Úplne od útleho veku. Jeden z nich, Oliver, sa 10 rokov venoval bocianom a mapovaniu života, migrácie, bociana bieleho. Až po tých 10 rokoch prišiel na Veľký festival a dostal sa na Magmu do Barcelony tento rok, kde okrem iného získal cenu National Geographic, získal tretie miesto medzinárodnej kategórii a druhý zo šikovných mladých mužov, Peter, vlastne vytvoril inteligentný kurník, vytvoril nejaký komplex pre sliepky, ktoré mali solárny panel, mali vlastné napájanie vody, mali otváranie vrátok, všetko bio, eko, super. A on získal taktiež veľmi prestížnú cenu, a to cenu jedného z vedeckých časopisov, ktorý mu vlastne dali tú možnosť publikovať jeho prácu v časopise. A taktiež obidva chalani, keďže boli veľmi výreční, tak získali aj cenu verejnosti, jeden aj druhý. Čo som vám už spomínal po tomto, festivale štyroch živlov, keď vyrastiete a budete na strednej škole, sa nezabudnite prihlásiť aj na Veľký festival vedy a techniky Amavet, ktorý vám priniesie naozaj nesmierne množstvo skúseností a samozrejme aj možnosť postupu na nejakú medzinárodnú súťaž alebo výstavu. No a na záver by som vám chcel dať takých mojich 7 rád, ktorý dávam napríklad študentom, ktorí idú na nejakú výstavu do zahraničia a nejakým spôsobom doľaďujem ich prezentáciu a podobné aspekty. V prvom rade, každý jeden projekt, s ktorým prídete na Amavet, či už Festival štyroch živlov alebo Festival vedy a techniky, musí byť váš vlastný výskum. Musí to byť vaše... Pardon. Musí to byť vaše vlastné zapálenie. Musí na vás byť vidieť, že vás to baví a že to chcete robiť. Druhý hlavný bod, poster, to je nejaká vizuálna prezentácia vášho projektu. Od posteru sa môžete odpichnúť, môžete tam ukazovať na nejaké grafy, obrázky, a rozumne spracovaný text. Samozrejme, dajte si pozor na to, aby aj abstrakt, váš abstrakt vystihoval tú hlavnú podstatu práce a aby aj po prelistovaní zborníku abstraktov dokázal váš projekt zaujať. Pri posteri mám slovo plagát a plagiat. Pozor, aby naozaj vaša práca nebola plagiatom niečoho iného. Ďalej,
prezentácia, tam je napísané gro vášho postupu, to súvisí skôr s veľkým festivalom vedy a techniky a fenomén zdravého sebavedomia. Pri vašej prezentácii musí byť naozaj vidno, ako som už spomínal, že je to váš vlastný výskum a máte mať naozaj aj takú zdravú mieru sebavedomia. Nie príliš veľa, ani nie príliš málo, aby bolo vidno naozaj, že ste na tom makali, že vás to baví a že to chcete prezentovať. Štvrtým bodom, keď budete na veľkom festivale, je angličtina. To odporúčam dopilovať a korigovať to nejak s vašou vyučujúcou alebo vyučujúcim daného jazyka. Nezabudnite na praktické využitie vášho projektu. Nezabudnite na to, že šaty robia človeka a samozrejme je dôležitá aj reč tela a nejaký ten celkový dojem. Na záver, mal by som vybrať jedno slovo, ktoré má charakterizovať buď tieto Science Talks alebo tento festival štyroch živlov. Keďže vy ste mladší žiaci, tak jedno slovo, ktoré je skvelé a napadá mi, je vytrvalosť. Naozaj nezabudnite vytrvať v tom, čo robíte. Naozaj sa snažte nestratiť ten zápal, ktorý sme u vás videli, pretože tu bolo dnes množstvo, ale naozaj množstvo kvalitných projektov, ktoré majú obrovský potenciál do budúcna. A samozrejme, si nezabudnite vážiť vašich vyučujúcich, pretože tí pre vás robia neskutočne veľa. Vážte si ich, keď s nimi robíte projekt, vážte si ich ale na hodinách každého jedného vyučujúceho, ktorý vám chce odovzdať nejaké vedomosti, nejaké skúsenosti. Majte k nim úctu, pretože učitelia sú skvelí ľudia a zaslúžia si všetok náš rešpekt aj dôveru. To je odo mňa všetko a vám ďakujem pekne za vašu pozornosť. Ja ďakujem ako Samovi, tak aj Matejovi za to, že nám obohatili tento program festivalu štyroch živlov, konkrétne už 6. ročníka. No a myslím si, že už ste všetci napätí pred tým, čo nás čaká na záver. A to je vyhodnotenie toho, ako ste všetci obstáli. Ešte predtým si však dáme krátku prestávku, približne 5 minút na to, aby sme doladili isté detaily. No a následne sa už vrhneme na vyhodnotenie. Zatiaľ ďakujeme.